my sme si mohli dať? Áno, ale Michala ešte trochu vytrápim, že keby som mu pomohol, ani netušíš to priezvisko. Ale práve, že to sú tie výpadky, o ktorých hovorili sme na začiatku, že aké to je, keď tajný host, áno, aké to je trápne, a keby to... som ti trochu naznačil, že v priezvisku je Nik. Únik. Ale... Poď, Mišo Kaník. Takmer je to Mišo Kiník. No, skoro. Ja si nedám dole škrabošku. Nedám. Tak seď v škrabočke. Chcel ťa odňať vodou. Má veľkú Miško, noc. A toto je zase Miško Hidák. No, pozri, a Hidák. Miško Hidák. Už sa môžem ozvať, nie? Už všetci ma vidia. Už ťa vidia. A nehnevám sa na mňa. Michal, vôbec sa na teba nehnevám, len som si mohol tipnúť toľko veľa samohlások. Nie, a prečo to ale aj Keník ako... by bol lepší. Aj Koleník. Pohodne, Michal, vôbec mi sa nedeje. Môžeme si tykať, my sme môžeme sa... Lebo my sme sa presne takto zoznamovali. Ahoj, Mišo, ahoj, Mišo. Tak už na budúce budeš vedieť, že toto je slovenský herec, ktorý momentálne dokonca má svoje nie stále angažmá, ale hostuješ, alebo si teda súčasťou v dvoch predstaveniach v Slovenskom národnom divadle. To znamená herec, ktorý má všetko pred sebou, volá sa Michal Kiník. Viem, nie? A v seriáli Iveta stvárňuješ teda jej priateľa.